Ja som tam niekoho počul. Čo ti jebe? Hýbaj! Piče! Opište. Kamo, fakt si niekoho počul. Nie, tak šuchnu ti. Kamo, jebe ti. Čakaj, ja ti ukážem záber. Ukáž. Boha. No joke, ja som tam niečo Kao, počul do sa piče, šuchnúť. keď... Ticho. To bolo ovocko. Jaký zadymenie zas? Toto je... Pusí. Áno. Piču. Ja som tam... Čo tam? Čakaj. Daj na plné voľné. Čo? Už máme bolesť. Ono to začalo! Si robíš piču. Ukáž. Kamo, no joke, ale aj ja? Už máme bolesť. Či to nebol vták, ale... Lebo vtáci Volá, chodia. čo tam bolo určite. Hej, kamo, čo to bolo? Niečo mu tam svietili oči. Čakaj. Ja som tam niekoho počul, oči jebe. Čo ti jebe? Fakt, kamo. Pusí. Kurva! Ty nemôžeš to zastávať, ty debil. Áno. Ticho. Piču. Ale to je trocha. Kamo, Ale tak som tam počul niečo. Hej, kamo, máme ísť... Máme tam ísť znova? Dobre, ukázal som mu tam. Dobre, chod tam, kamo, ja radšej to... Ty ideš so mnou. Nie, poďme to kúknúť, či to není niekto na oné. Kamo, do piči, to si robíš prdel. Ukázal som mu ten videoklip. No, videoklip a ja to mám nahrané. Na nešťastie tam nič nebolo počuť. Ale, kamo, on volá, čo počul a ja trocha. Čo? To som tam dal ja. Ja si dal tú našu onu, Čo, kľúčku? nie tu naše, vieš, Čo? tam si vyrysoval naše mená vtedy. Kamo, však ty si to dal do ohňa, ty debil. Nie. Áno. Hovno. Si je to rovno. Ticho. Počkaj, čo to tam do piče? Ten problém Kamo, bude, my nebudeme vedieť, či ide odtiaľ vlak, my budeme vidieť len svetla. No jedine buď odtiaľ pôjde a bude zelená a tam budeme vedieť, čo je zozadu. Ja kebyže vkročí na kolej, kamo, a ide ten oný nákladný, tak by ma zabil. Dobre, ticho. Ticho. Zrazu bojí, že sa ďal pôjde vlak. No pôjde. Môže, ale však oné, to by sme počuli. Kámo. Kámo, a však my sme boli hentam, ja som slúbil na mojim divákom aj našim, ešte ja keď budem dosiahnem ľudia, ak dosiahneme 1000 odberateľov, schválne napíšte do komentárov, že či sa máme nazvať Západoslovenskí králi. Plne železničné. Áno, Západoslovenskí králi. LOL. Jak ďaleko sme? Tu na to bolo niekde. Nie, do Rici, ale však furt tam vidím svetla. Diaľke vidím svetla. No a to je asi možno semafor. Piču. Nič urob. Nejobinkaj. Nejdeme radšej na Senicu, kámo. Lebo to je akože dosť creepy. Ako viem, že my sme boli vedľa tej opustenej budovy viac menej opustenej budovy, tam sme boli, že to ani velice opustené nebolo, lebo tam niekto chodí, že? Kurva. A kámo, bolo to akože tiež creepy, ale kebyže tam ideme v noci. Kámo, ja som povedal našim divákom, že keď dosiahneme 500 alebo 1000 odoberov, tak tam pôjdeme. V noci. Cez prázdniny. Kámo, deal je deal. Mali by sme to dodržať. A tu na je ten strom priviazaný, takže... Kde? To bude tu na nej, tam. Dobre, ticho. Kámo, vieš, aké som dával petardy v škole? Ticho. Ty si doniesol petardu do školy? Nie. Čo? Nebyl, ale však keď FIFO si zatentuje. Čo, jaké petardy? Keď si niekto iný zatentuje, hovorili to furt na mňa. Keď si niekto iný zatentoval, hovorili to furt na mňa.
Ja to nemôžem zmenšiť, jedine tak zväčšiť, kámo. Furt cítim, ako keby smrť z kanalizácie do Horití. Alebo či to není samo, čo si zaotentoval s Filipom Kozákom. Kosákom, no. Ticho. To je ono. No, kámo. Do 5 minút Dobre. pôjde vlak. Kámo, počkaj. Natáčam sa. Natáčam, cez toto. Vidíš to? Ukáž, ja ťa podržím. No. Čo robíš s tým? Teba natáčam. Kámo, reálne teraz horší, no. Lidi. Máme tam, furt sa nám zdá, že nevolá, čo počujeme. A počuli Fakt, sme ty máš lepšiu kameru. aj výstrel sme počuli, že? Ale už tu dlho nebol. A podľa mňa nebude, tu bol 3-krát, možno nebude. Áno. Pravdepodobne. Hen hore lietadlo, bliká. Blik. Čakaj. Čo sa mi zdá, ako keby išiel vlak, ale nejde. A ticho. Imagine, že dáš preč ten zvuk potoka a počuješ len du. Poďme ten to, čo sme išli, vieš, tú hru, že Marek, Párek a vieš. Ale tam si nebudem. Kde? Že tam nedal týka. Kámo, čo máš ty, vidiny? Kde? Vidím. Dneska asi lieta veľa lietadiel. V noci, no. Kámo, prečo niekedy vidím to svetlo červené tam vzadu, vidím svetlo, že viac červené a... Inak škoda, že tu není semafor aj na tú druhú stranu. Počul to by? To si ty hodil? Ja hodil. Kámo, kebyže... Bolo, že aj tu nebol semafor centis. Vidíme semafor. Takže my vidíme len Nerob si srandu, kámo. Jasné, cvičenie, pripomienka, chod do Riti a je 17:30 hoši, 17:30, není 7:30, to je 17:30. Nejdeme náhodou na tú stanicu. 5 minút počkáme a keď nepôjde, tak ideme na stanicu, ne? Ak sa do 5 minút nič nestane, tak hovno sama zostane. Ty more, a ideme to zase kúknúť, či nie? Mamatej. Čo? Ticho. Počkaj. To si ty čuchol, alebo to niekto iný? Ty si to šuchol. Počúvaj, dáš mi kľúče aj do kabele. Mamatej. Jaký zase Mamatej? Kúkaj, ale jak mi tá kamera ide do diaľky, ty vole. Vidíš? To ja vidím tak 5 metrov pred seba. Čo sa mi zdá, že vidím tam furt ako keby nejaké biele postavy, čo tam prechádzajú. Asi mám vidiny. Tamo, čo mi už fakt mi jebe, alebo čo? Hej, Dávidčak, poď sem, ty nigger. Neck hurt. Mamatej, poď sem! Mamatej. Však daj mi kľúče do backpacku. Do backpacku mi dajú kľúče. Hneď do prvého, do toho tu veľkého vreca. Do vrecka najväčšieho mi tam dajú Ticho. To je motorka, aha. Daj mi to tuto najväčšieho oného. Zíper mám asi na tejto strane. Daj mi to tam pichni, neotváraj to celé. A zavri. Úplne. Tak asi poďme na tú stanicu, tu už sa nič nestane. No. A ešte ukážeme, že kde sme chceli aj ten pôvodný bunker, ne? Že druhý bunker. Pre istotu čeknem, nikto nič. Hej, aby sme nemysleli, kámo, jak to svíc, jak pes. Ak niekto bude na stanici, tak ideme naspäť do dediny. Do villageu. Do dediny, no, do Zavara. Alebo môžeme ešte čeknúť
Elektroodpad. Tu na kríži. No. Vidíš, mohli by sme. Ticho. A zase som počul ako keby do píško, poďme do Riti, kámo. Nemám z tohto miesta dobrý pocit. Hej, kámo, hovorím ti, že ja nemám z tohto miesta dobrý pocit. Ja to ne. Ja som to nezrušil. No, kámo, nesvíc. Hej, my sme prešli, pred chvíľou sme prešli bunker. Dočkaj, poď doľava, lebo tu je kalužak. Hovno. Tak, ale nikam nejdeme do Riti. Počkáme na vlak. Pamätáš si na toho deda? Čo oni? Na neutrále dával plyn naplno. Dočkaj, sa svetla. Že jak dlho. Ja to mám pomerne ako ďaleko. Takže ty máš lepšie. Mama, ty dočkaj! Hej, prisahám, kámo, že som voľakoho počul, ale nič. Ešte zostaňme tu. Čo sú tu dvaja do prdele? To není moc. Nie, ale stále je červená. Ja mám tam blatu do prdele. Jasné. Ale áno, keď je osoba tam, alebo buď pôjde nákladiak, nikdy nevieš. Ale dobre, však ja viem. Poď natáčať, Digmore. Ja natáčam. Dobre, hoši, sme na... Kámo, prosím ťa, môžeš byť na videu. Čo keď FIFA bol populárny, tam to má cez 40 tisíc zliadnutí. Filip? Áno, Filip, čo som ho tam pozdravil. To vystrelilo normálne. 50 tisíc zliadnutí. Čo? Kúkni to na YouTube. Si natočil Filipa? No ja som začal tam z Honziu, keď som natáčal výťah. City Arena. Máš vysí, ne? Áno. No? No, ukáže. Premium dig. No. Kámo, koľko máš tam tých upozornení, Digmore? Čakaj, jak sa voláš? Kúkáš, nice. Jak sa voláš? Daj tam, že... Dobre, to je srom. Jak sa voláš? Ty už si... No daj tam, že tam, veľké T. Čože na to? Veľké T, skúk. Ticho? Choď ešte dole. Čak nie. To. Musíš ešte ísť na sa. Počkaj, to. Technoblade. To som ja. Vidíš, 541. Nie shorts, kamo, tu má to... Tam, more. Dod v Trnave, čo je Dod? Deň otvorených dverí. Vidíš? To má hodinu 12. Tu je naše idejko, vidíš? Aha. No, vieš čo, nie. Tu nabol aj Adam? Čakaj, tu nabol aj Adam? Áno. Kde to bolo? Choď úplne hore. No, daj nepopulárne. Vidíš to 53 tisíc. Dal si sa tam s Filipom. Áno, prísahám. Ja asi viem, ktorej. Musíš. Ty to pretoč. Úplne keď som bol hore. No tak nie. Tuto to bolo. Tuto. Musíš dočkať. Tuto to bolo. V šlapkách? No. Čakaj. Tam bol FIFO. Čakaj. 30. Poď Marcice. Vidíš, tuto bol FIFO z mamku. Tuto. Taký tučný. Taký fitness.
Dočkaj. Tam je tabačka. Dobrý ti, typko. Počúvaj, ticho, teraz. No to presne vystrelil, kámo. Á, zelená. Čiže odtiaľ. Chceš mi na videu? Akože, neviem, no. Tak ale... Môžeš ma tam dať, ale však čo. Dobre. Kámo, prečo vyzeráš jak Steven z Minecraftu? Peter. Dobre. Chill. A pôjde po tej serenej trati, ne? Jasne, lebo ja si povedal, že vtedy prerábali toto tu a on išiel po hendej strane. Kámo, vieš čo? A ja, dočkaj, vieš čo? Poďme natáčať tie závory, to bude dobre. Ale áno. Máme dík more. Čo? Dočkaj, zeberiem si bicykel. Aj one, hej? Ešte nejde. Vieš, aby ma ale mama nevidela. One. Poď kúsok dozadu. Tuto je to akurát dobre. Trocha bližšie. Tuto 4,8 metra. To má, toľko má FIF. Idem čekovať vlak. Jasné. Čo? Vidíš svetla? Poď sem. Za chvíľu by mali oniť tie rampy. Ale tie biele svetlá, kúkaj, čekuj biele svetlá. Nie, na hentej strane biele svetlá. Vidíš? Dobre. Ale kúkaj, či tam ide biele svetlo, za chvíľu by mal ísť. Nie, jak vyleze odtiaľ, tak hneď pôjdu rampy. Pes. Vidíš teraz? No jasné, lebo tam je ten oný. On príde rovno tak, keď to autobus sa prisadá. No, teraz. Čo to, jaký rozjetý? Brzdí. Musel práve teraz prísť. Nemusel, ale však teraz ide vlak. Už ide. Hen vidím, teraz ho zachycuje kamera. Biele svetla. Dík. No po schodiák. Vidíš, to idú one, naspäť domov. Hej, imagine, že teraz by zastal hen tam. Vieš, čo to tam je to oné? Hej, a teraz by išli zase dole. Si jak vtedy. No. Tento jak vyhráva naľavo, Opel. Áno, kámo, dobrá muzika. Počul si, jak vyhrával? No. Rytmus sa púšal. Kámo, reálne tam je vlak trocha ďalej. A hen tam je tá krabička, čo ovláda toto. Tie rampy. Vieš.